Boj proti korupcii, praktická pomoc rodinám, plán pre regióny a podpora podnikania. To sú priority siete v parlamentných voľbách. Najdôležitejšie však bude dopracovať sa k štátu, ktorý funguje. Štát, kde tí hore netrestajú v úvodzovkách tých svojich za zlyhania pri správe spoločných zdrojov teplým miestom v Bruseli alebo v parlamente, ale voči nim účinne a za rovnakých podmienok vyvodzuje osobnú zodpovednosť. Rodina ako základný stavebný prvok spoločnosti je ďalšou prioritou siete. V rámci praktickej podpory rodín ponúkame zákonnú záruku miesta v škôlke, ak si ju rodičia rozhodnú uplatniť. Ponúkame cez nižšie dane o 500 eur ročne viac v rozpočte, rodinnom rozpočte na domácnosť. A ponúkame podporu cez rodičovské konto. Ten nahradí dnešný komplikovaný systém viacerých dávok, pričom rodičia z neho budú môcť čerpať podľa aktuálnych potrieb dieťaťa. V podpore domácich podnikateľov dominuje trojica opatrení. Zjednodušenie podnikania v rámci jednej platby, jedného dátumu, jedného úradu a jedného metra, ako rovnováhy vo vzájomných právach a povinnostiach medzi štátom a občanmi. To znamená, že štát bude musieť napríklad pri nesplnení svojich povinností platiť podnikateľovi úroky z omeškania. Sieť podporí regióny cez regionálne ekonomické zóny. V prvej fáze cez podporu tvorby pracovných miest tam v tých okresoch, kde je táto potreba najnaliehavejšia. V ďalšej fáze ale podporou investícií do výskumu a vývoja, čiže podporou inteligentného priemyslu a služieb s vysokou pridanou hodnotou. Pokiaľ ide o očistu verejného priestoru, trváme na hmotnej zodpovednosti, na úplnom jednoznačnom zákaze poslať čo len jediné euro z verejných peňazí na účty schránkovým firmám a na štátnej správe, ktorá je postavená na pravidelnom hodnotení výkonu a úplnej slobode od výmeny politických reprezentácií.